Rodičia sa často pýtajú, čo ak moje dieťa nie je na spektre Aspergerovho syndrómu, autizmu či ADHD, nie je chybou ho tak vnímať. Z mojich skúseností vyplýva, že menej chyb narobíme, ak k nemu budeme pristupovať ako keby žilo na spektre, aj keby sme sa náhodou v tom mýlili, než naopak. Ak dieťa je neurodivergentné a pristupujeme k nemu ako k bežnému dieťaťu, ublížime mu viac. Vysoká citlivosť sa nedá odstrániť tlakom, je vlastnosťou ich nervového systému. Rešpektovať túto odlišnosť je kľúčové pre ich vývin. Inak riskujeme neurovývinovú traumu, ktorá má celoživotné dopady na duševné zdravie. Neznamená to všetko dovoliť, ale pomáhať regulovať stavy a situácie, na ktoré ešte nervový systém nedozrel. Pre viac informácií nás sledujte v podcastoch Deti bez návodu.